Poruchy príjmu potravy začínajú nevinne, snahou vyzerať lepšie. Tlak môže prísť z rôznych smerov. Možno ti rodina vravela, že žiadny chalan nechce tučné dievča, alebo naopak. Alebo ti niekto poradil, že ak jedlo vyvrátiš, nemusíš mať výčitky. Vidíš anorexiu ako cestu k štíhlosti a sebavedomiu. Alebo ťa už unavili posmešky spolužiakov a tak si každý deň v gyme, až si na hrane. Real talk. Je to nebezpečná cesta, ktorá sa môže veľmi rýchlo zvrtnúť. Keď si neustále nespokojný so sebou, môže sa ti zdať, že chudnutie alebo svaly sú ten správny cheat code. Ale nová dieta ti môže priniesť viac stresu, úzkosti, samotu a dokonca depresie. Tvoje myšlienky ťa začnú roastovať, až stratíš kontrolu nad tým, čo vlastne robíš. Už nedokážeš len tak prestať chudnúť, makať v gyme alebo sa prejedať. A zrazu si uvedomíš, že už nešoferuješ svoj život, ale len sedíš na zadnom sedadle. Poruchy príjmu potravy nie sú o pocite z víťazstva z toho, keď si niečo odoprieš. Je to skôr ako závislosť. Podobne ako gambleri nevedia prestať hrať, ani ľudia s týmito poruchami nevedia prestať hladovať alebo sa prejedať. Ochorenie zasiahne telo aj myseľ. Od zhoršenia koncentrácie až po problémy so srdcom. A medzi tým všetkým sleduješ, ako tvojim rovesníkom ide život ďalej. Škola, práca, party. Zatiaľ čo ty sa točíš v blúdnom kruhu čísel a strachu z priberania, ktorý ti ovláda život. Myslíš, že teba sa to netýka? Tak ako pri iných duševných problémoch, aj tu je viacero faktorov v hre. Okrem genetiky a tvojej osobnosti ťa môže ovplyvniť aj to, čo vidíš na sociálnych sieťach. Úprimne? A kto dnes nevie, čo je to ten ideál krásy? Každý, kto scrolluje Insta alebo TikTok, je v menšom alebo väčšom riziku, lebo tie nereálne štandardy krásy vedia narobiť riadny chaos v hlave. Takže ak poznáš ten tlak, už si v rizikovej zóne. Dobrá správa však je, že poruchám príjmu potravy vieš predísť. Začni tým, že si na svojom tele nájdeš niečo, za čo si vďačný alebo vďačná. Telo ti slúži, aj keď s ním možno nie si happy. A podávať dobré výkony vieš aj bez toho, aby si ubližoval. Prefiltruj si svoje sociálne siete, unfollowni všetky toxické profily a obklop sa ľuďmi, čo ti robia dobre. Ak máš pocit, že to nezvládaš, hovor o tom. S blízkymi alebo na linkách pomoci. Zavolaj na 0800 221 080. Napíš na poradňa@chudžiť.sk alebo klikni na www.chudžiť.sk. Nikdy v tom nie si sám.